Týmaj Strenčín do 19 rokov má za svoj prípravný zápas proti Legii Varšava. Pán tréner, aký to bol zápas? Tak samozrejme sme radi, že sme odohrali to dobrý, ťažký zápas. Samozrejme nie sme spokojní s výsledkom, pretože sme prehrali. Ale ako zápas určite slušný, hej, dobrý, agresívny. Prvých 20-30 minút si myslím, že sme aj, že to bolo aj z našej strany celkom kvalitné. Mali sme tam nejaké gólové situácie, ktoré sme nevyriešili. Potom samozrejme Legia ukázala svoju kvalitu a bolo to taký vyrovnaný zápas až do konca. Mali sme tam aj dosť gólových situácií, čo som dneska sklamaný, že sme nedali gól. Pán tréner, máte za sebou časť prípravného obdobia v zimnej prípravy. V akej fáze mužstvo a povedzte nám, čo ho čaká najbližšie? Tak za zo týždeň hráme s Poľskou Bystricou s mužmi. Tak v podstate nachádzame sa v takej fáze prípravy, že máme nejaký kondičný blok za sebou, čo sa týka nejakých intervalových behov, ale v podstate stále sa to snažíme ladiť herne a to mužstvo pripravovať na sezónu. Samozrejme sú tam aj nejaké výpadky zdravotné, čo sa týka chorôb a zranení, ale to sú normálne veci. Takže verím tomu, že sa dáme potom dohromady pred sezónou a že to bude dobré. Vráťme sa ešte k tomuto súboju proti Legii Varšava. Je to absolútna špička v svojej krajine, nielen ako klub, ale aj ich akadémia. Čo vám povie takýto zápas a ako vy môžete byť spokojní s chlapcami, ktorých vyprodukoval aj Trenčín? Tak je to super, že môžeme hrať takýto zápas, že oni chcú s nami hrávať, chodia tu každý rok a je to tak, raz tak, minulý rok sme vyhrali, dneska sme prehrali, z toho sme sklamaní, ale som rád, že môžeme mať takúto konfrontáciu, zase iný štýl futbalu, hej, je to top tým Poľskej ligy, takže z tohto pohľadu som spokojný, dneska som samozrejme nespokojný s výsledkom, to je samozrejme, a predvedená hra tiež mala nejaké nedostatky, takže nejaká veľká spokojnosť nie, ale napriek tomu sme mali v druhom polčase tam 3-4 gólové situácie, kde sme mohli dokonca otočiť zápas. Takže z tohto pohľadu som nespokojný. Aká je dnes konkurencia v vašom týme v 19-ke? Viacerí hráči išli z lavičky, priniesli dobré momenty. Tak samozrejme dneska som dal šancu, alebo teda dali sme šancu všetkým hráčom, čo sme vlastne mali na zápase. Už v polčase sme to celé prestredali, takže aby to proste aj taká odmena pre nich, pre hráčov, že zahrať si proti Legii Varšava určite nesklamali, to určite. Vieme, že strašne veľa hráčov je v Ačku, takže to musíme to tak brať, ako to je, a pripraviť tých ďalších hráčov, aby boli čo najlepšie pripravení na sezónu.